Čauko priatelia, ahoj. Zdravíme vás. Toto je dneska posledný deň v tomto krásnom dome v Bali. A radi by sme povedali, predtým ako zajtra budeme letieť zase do Európy, čo sa nám na Bali páčilo. To by sme radi povedali ešte v tomto videu. Čiže ako prvé by som spomenul, že mne sa najviac páčilo to, že sme mali taký kľud tu. Taký kľud, keď si na to spomeniem, každý deň myslím, že mi to bude aj v Európe chýbať, keď sme sa ráno zobudili, pokedy všetci ešte spali, ja som spravil kávy, vodu pripravil, ovocie a podobne. Raňajky jednoducho, potom prišla Anka a tu sme si jednoducho vedľa tohto bazéna užívali. Po také hodinke, dvoch hodinkách prišli potom deti. My už naplánovali, čo budeme robiť, aké videá a podobne, aké výlety. Čiže ani sme tých výletov veľa nespravili tu na Bali. Ale musím povedať, že sme si ozaj dobre oddychli. A keď sme mali dosť roboty s videami a podobne, ale musím povedať, že sme si ozaj super oddychli. Bolo to tu ozaj super, mali sme tu náš kľud. Čo sa týka tých ľudí na Bali, sme veľmi milo prekvapení. Takí milí ľudia, celkom inak, ako keď sme boli v Tajsku, na ostrove Phuket, v Patong. Tam to bolo celkom iné, na každom kroku. Masáže. A do reštaurácie je dobre, že ťa neťahajú, len aby si tam minul peniaze. Tuto je to celkom inak, aj v tých obchodoch. Ozaj som veľmi spokojný. Čo je super, že 200-300 metrov od nás sme mali super takú bio reštauráciu alebo vegánsku, mali tam stravu, áno, zdravú stravu, tam majú aj surové torty, ten zelený jačmeň sme každý deň pili, čerstvý zelený jačmeň a iné špeciality, čiže veľmi sa nám páčilo, veľmi sme si oddychli a dneska musíme ísť trošku skôr do postele, pretože zajtra ráno letíme najskôr 9,5 hodín do Doha a od Doha ešte 5,5 hodín s tou spoločnosťou Qatar Airlines. Ideme najskôr do Viedne, tam ostaneme pár dní a potom stadiaľ idem na Slovensko. Už rodinka, myslím, že už rátajú dni, počítajú dni a hodinky, kedy už Marek s rodinkou príde. Čiže vidíme sa zajtra ráno. Dúfam, že ten taxikár príde, ako sme sa dohodli. Čiže vidíme sa zajtra. OK, čauko. Ahoj. Dobré ránko, priatelia. My sme sa práve zobudili približne 5 hodín ráno. Anka je už tiež hotová. Akurát som sa aj pýtal, či ideme ešte do bazéna si skošiť predtým, ako pôjdeme do Európy. Čiže pôjdem zobudiť ešte deti a za takú hodinku by mal byť taxík tu a ideme na letisko, vidíme sa. Priatelia, my sme už na letisku, približne 3 hodiny máme ešte čas, ideme sa ešte niekde na raňajku a potom sa ide do Viedne. No, priatelia, zdravíme vás. Ahoj. Keď vám teraz porozprávame, čo sa nám stalo, tak nebudete veriť zase. Už sme skoro ostali zase tu, skoro nám aj letenky, aj všetko nám skoro, jak sa povie, cancel. Museli zase, chceli nám všetko jednoduché batožiny zase vybrať, pretože sme o 20 minút tu boli dlhšie, ako sme mali, čiže musím 20 minút a 12 sekúnd. 12 sekúnd, čiže museli sme zaplatiť, to nám ale samozrejme nikto nepovedal predtým, museli sme zaplatiť na každého 300 000 rupí, to je okolo 20 eur, vyše 20 eur na osobu. Problém je len tu s bankomatmi, ten bankomat ti dá tu len 500 000, a čo teraz, oni nemali tú mašinu, kde môžeš dať kreditkartu dovnútra a zaplatiť, čiže vlastne to nebol náš problém, ale problém z Indonézie, ale on povedal, dobre, keď nemôžete zaplatiť, tak vám, on už celý už aj volal tam, že batožiny nech nám vyberú a musíme ostať tu, čiže si predstavte, vyše 4 000 eur staré len letenky, teraz keby sme museli na novo letenky kúpovať, poprvé nevieme, či ich dostaneme, po druhé by boli minimálne 10 000, keď to z jedného dňa na druhý. A plus hotel a plus, čiže si viete predstaviť, aké stresy, že musíme si rýchlo na banku, pretože nikde nemôžeš, to sme ešte dobre, že sme tam v času boli tu, že sme mali ten čas, potom rýchlo zase naspäť, mu to zaplatiť a teraz už za chvíľku ideme do lietadla, čiže takéto stresy sme mali, čiže keď idete do Bali, si dávajte presne pozor, už aj ten deň, keď prídete, už máme zarátaný, ako už keď ste na letisku, čiže dávajte si na to pozor, keď ostanete len jeden deň dlhšie, už musíte platiť, čiže veľa ľudí tu má problémy s tým. Neboli sme jediní, aj nejaký Američan tam za nami mal tiež problémy, čiže dávajte si na to pozor, ale už teraz je všetko zase OK, teraz vidíme sa priamo z lietadla, OK? To priatelia, už konečne sedíme v lietadle,
Deti si už pozerajú, aké filmy budú pozerať. Tento Qatar Airlines je ozaj super. Majú tu aj takú konzolu, kde môžu aj hrať alebo pozerať filmy. Že teraz letíme 9 hodín, 9,5 hodiny, potom máme hodinu a pol pauzu medzi pristať a potom zase ešte 5,5 hodín. Čiže, ale letíme cez deň a to, je, to máme radšej, ako v noci letieť. Priatelia, práve sme pristali v Doha po 9,5 hodiny. Teraz sa hodinku máme pauzu a ideme hneď ďalším lietadlom do Viedne. Za ďalších 5,5 hodín. Už budem rád, keď pristaneme a už budem vo Viedni. Aj vy, deti? No. No super. Deti, ešte 5,5 hodín letu a už sme konečne v Európe, pravda? Vy sa tešíte? No. Čauko priatelia, práve sme dorazili po 9,5 hodinách, potom ešte raz po 5,5 hodinách letu sme dorazili priam do Viedne. Už sa teším zase po 8 mesiacoch byť zase v Európe, čiže vidíme sa. Čauko priatelia, zdravíme vás, prekrásne dobré ránko. Včera večer sme sa už nehlasili, sme boli takí unavení, sme išli o 10. alebo o pol 11. spať po 16 hodín letu, ale za to sme už boli o 4. hore a o pol 5. som už bol v Pratri, v parku a som cvičil a som sa prechádzal trochu, pretože som sa nudil, som nevedel, čo mám robiť, to asi kvôli tomu posunu toho časového. Teraz je tu Andrejko pri mne, rodinka príde za chvíľku a ideme tu vo Viedni trošku nakúpiť nejaké šatstvo, lebo všetko je už také vynosené a deti, navyše dvojičkám treba už nové veci nejaké, čiže ideme trošku nakúpiť. Pozrite sa, čo sme chceli kúpiť pre obidvoch, lebo ideme za chvíľu na jednu svadbu. Ankin brat sa žení, no, pravda? Konečne. Tešíme, konečne na jednu svadbu. Konečne, no. Čauko priatelia, my sme teraz usilovne nakúpili nejaké oblečenie. Teraz sme v Pratri, prekrásny deň dneska, práve čerstvo. Pokosili trávu, táto vôňa, to je nezapomenutelné niečo. Teraz si tu to trošku užijeme v parku, ukážem ti, čo tu postavili. Teraz pravdepodobne sú tu nejaké atrakcie, pretože zajtra je sobota a to je vždycky niečo v Pratri. Čiže zvyšok rodinky ti prídu tiež za chvíľku a Jankina mama tu je dneska s nami, čiže si toto trošku užijeme pri tomto peknom počasí. So ľudia, Anku som ešte nemal v obraze, myslím, odkedy sme tu vo Viedni, lepšie povedané, už blízko Slovenska. Práve mi povedala, že už sa veľmi teší na brinzové halušky, na knedle, na klobásky. To sa ty tešíš. Ja sa teším. Ja sa teším, vieš na čo? Tie rávkolačiky. A tie surové, na tie rávkolačiky, na to sa ja teším. A to sú na Slovensku ďalej, jak tu v Rakúsku s tým. Tamto je skoro v každej kaviarni, v Topolčanoch. No. A túto to ani tak nemáš. No. Čiže na to sa ja už teším, na tie kolačiky. Ale aj na tie druhé také, čo nie sú moc zdravé veci, sa tiež už teším. Rýžu určite jesť nebudem, čo som teraz 8 mesiacov jedol. No, to nemusíme mať. Dneska ráno som už ja bol v Pratri, som nahrával dve videá, som sa stretol s jedným dlhoročným priateľom, ktorý prv u mňa trénoval už pred rokmi
a teraz má aj vlastnú školu, sme si trošku zacvičili, hneď som nahral dve videá a teraz ideme do parku pozrieť s deťmi trošku aj tie atrakcie. Dúfam, že tu nebude veľa ľudí, ale myslím, že nie, dneska je síce piatok, ale okolo jednej hodiny po obede, či jedna hodina po obede. Teraz neviem presne, jak sa to povie, potom, že sa ma ľudia pýtajú, že či som z Polska. Videli ste predtým tých dvoch chalanov s tými palicami? Musel som tam jednoducho ísť, to keď vidím niekoho, že niekto niekde trénuje bojové umenia, tak tam hneď idem, hneď som sa zamiešal, hneď som s nimi trénoval trošku. Oni to robili prvý deň, hneď som im ukázal, čo musia robiť, aby realisticky trénovali, aby celé telo zapájali do úderov a nie len tam nejako sa hrali s paličkami, čiže ja to trénujem už roky, čiže super zažitok hneď pre mňa. Takéto niečo vyhľadávam, aj to vždycky nájdem. No priateľa, my už ideme pomaličky naspäť. Pozrite sa na Andrejkové koleno. Andrejko, ja som ho povedal, aby neskákal s týmto. Na to sú extra také, čo sú s takými malými kolesami. A tie aj niečo vydržia. To je taký normálny voziť jednoducho po ulici a nie s tým niekde skákať. Skákať dole. Ale Andrejko je taký istý, jak ja. Až tedy sa ponaučíš, keď to cítiš a sám vyskúšaš. Pravda, Zlato? Pravda, celý tata.